Mrzí ma to. Prosím. Viem, ako sa cítite. To naozaj? Lepšie, ako si viete predstaviť. Ale to je moja vina. Jasné, že je. Lebo ste boli hlupák a žene ste sa nepriznali včas. Ale ja som mal strach. A jasné, že mal, lebo ste posero a zbabelec. To nemá zmysel. Nie, počkajte, prepáčte. Rozumiem vám, rozprávajte. Viete, čo to je prísť o vlastné dieťa? To je niečo strašné, keď sa vám to stane druhýkrát. To si ani nedokážete predstaviť. No, ale treba s tým niečo urobiť. Dobre, ale čo? Ja neviem. Máte pravdu. Ja som zbabelec. Nie, počkaj. Ale ja neviem, čo mám robiť. Neviem, čo som za chlapa, čo som ja za otca. Ja keď som v živote mal sa za niečo postaviť, ja som to jednoducho nedokázal. Áno. Aj keď ma vyhodili z práce, tak ja som si nedokázal nájsť druhú. Ja som sa hanbil ísť domov priznať. Ho, tatino je neschopný. Ja neviem, čo mám robiť. Ale jedno viem určite. Ja nemôžem o ňu prísť. Nie. Schopte sa, človeče! Kurník, šopa, zabojujte! Počúvate sa? Nedá sa, nemôžem, nechcem o ňu prísť. Deti sú to jediné, čo máme. Tak sa chovajme ako chlapi, nech sa mi jednajú ako s chlapmi. Máte pravdu. Jasné, že mám. A ja jej to ide povedať. Chodte, a ja tiež. Prosím? Ja tiež. Tak sa držte. Aj vy. Ďakujem. Tak? Ideme volať. Voláme? Áno. Odkazovač. Inge? Musíš ma vypočuť. Julia. Ja viem. Môžeš ma nenávidieť. Môžeš si myslieť, čo chceš, že som není dostatočný chlap. Ale jedno si myslieť nemôžeš. Že mi nezáleží na mojej dcere. Ja mám iba ju. Nebol som ideálny otec, ale ani sekundu som vo svojom srdci nepochyboval o tom, že... Ty a ona ste lásky mojho života. Áno, klamal som ti o svojej práci, ale neurobil som to naschvál. Netešilo ma to. Ja viem, možno v tejto situácii máš až návrh. Inge, zapamätaj si, že budem o svoju dceru bojovať. Ty mi totiž nemôžeš zobrať právo bojovať o Angeliku. Zaslúžim si ju a budem pri nej stáť. V živote som nedokázal stáť za mnohými vecami. Tak s tým je koniec. Bez nej som ničím a nedovolím ti mi ju vziať. Preklínaj ma. Môžeš ma nenávidieť. To všetko zniesiem. Ale prosím ťa, neber mi ju. Prosím ťa o to. A ak si ma niekedy v živote mala naozaj rada, tak verím, že to pochopíš a že ma vypočuješ. Tak. Dobre. Super. A celý trik bol v tom, že jedna z tých kart bola už dávno vybratá. Ja som to vedela. Vedela som to. Keď si to vedela, tak čo sa ma tu vypituješ? Tak ale kde si skrýval tú kartu? Zapamätaj si, dobrý kúzelník nikdy neprezradí svoj trik. Oci! Vidíte, Sandra? Urobil správnu vec. To, čo by mal spraviť každý poriadny chlap. Zabojoval za rodinu. Pán doktor, ale aj vám patrí veľká gratulácia. Ale nemyslím si, že sa mi nikde vôbec ozve. Ale mne to nevadí. Ja budem ďalej naliehať. A konečne sa dnes večer vyspím. Pretože som dnes spravil správnu vec. Kto vie, možno to Inge dôjde. Myslíte? A prečo nie? Ja nechcem predbiehať. Ale Sandra, viete, čo je zvláštne? Čo? Keď si to človek tak vezme, tak niekedy... Čo? Čo? Inge? Ahoj. Áno. Ty si pred nemocnicou. Ty si teraz tu? No, idem. Bežím tam. Idem. Ona je tu? Počkaj. Mám ísť s vami? Nie. Toto zvládnem sám.
Hej, prídem.